Bratislavskí mestskí policajti majú aj počas letných prázdnin v uliciach hlavného mesta plné ruky práce. V minulom týždni zachraňovali podchladeného muža z vod Dunaja a pomáhali aj seniorke, ktorú postihli zdravotné ťažkosti. V dnešnom vysielaní si povieme aj niekoľko rád, ako sa vyhnúť kolapsu z tepla. V tejto chvíli vítam v našom štúdiu hovorkyňu Mestskej policie Bratislava Barboru Krajčovičovú, ktorá nám zhrnie udalosti z minulého týždňa. Dobrý deň, prajem, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Tak čo by to bol za rozhovor, ak by sme nezačali štatistikami na úvod? To znamená, povedzme si tú skladbu prístupkov za minulý týždeň, kde mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré porušovania prevládali. Do nášho zápisníka sme za uplynulý týždeň zapísali celkom viac ako 1900 udalostí. Najviac zastúpenými porušeniami boli opäť tie spachané v oblasti dopravy, týchto bolo celkom 870. V našej miere sme riešili aj porušenia na úseku verejného poriadku, ďalej nepovolnú konzumáciu alkoholu na verejnosti. Nezaostávali ani prípady nepovolených exteriérových sedení v podnikoch, taktiež priestupky proti majetku, ale aj priestupky proti občianskému spolunažívaniu. Za neplnenie si povinnosti pri venčení sme riešili jedného majiteľa psa, No a už niekoľkýkrát za sebou sa najprístupkovejším miestom stalo opäť Tyršovo nábrežie, odkiaľ evidujeme 51 porušení. V Bratislave našli naše hliadky aj 4 staré vozidla, jednu nelegálnu skladku odpadu a rovnako aj dve poškodené dopravné značky. No a s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci sme spolupracovali 5 krát a slobodu zvierat sme privolávali k jednému zatúlenomu psíkovi. Prejdeme teraz už k jednotlivým situáciám, s ktorými ste sa museli, alebo teda vaši kolegovia, vysporiadať. Priam a život ohrozujúcu riešili počas víkendu na brehu Dunaja udalosť. Čo sa tam stalo? Áno, v sobotu krátko po pol druhej poludní sme prijali oznam na našu linku 159, kde nás informoval kajakár o zvláštne správajúcej sa osobe na Petržalskom brehu Dunaja. Mal také podozrenie, že by sa mohla utopiť, alebo teda nebol si istý, že čo tam tento človek robí. Takže pre istotu nám zavolal. Náš operačný i hneď na miesto vyslal našich petržalských policajtov. Keď dorazili do lesíka medzi starý a prístavný most, tak našli na kamennom brehu pri Dunaji ležať muža, tak, že mu trčala z vody iba hlava, teda celý bol vlastne ponorený. Mestskí policajti vošli za ním do vody a vytiahli ho z nej, no a muž bol viditeľne podchladený, dokonca mal jednu ruku celú sfarbenú do fialova. Hliadke tiež prezradil, že navyše trpia aj epilepsiou. Naši policajti mu preto i hneď poskytli prvú pomoc a privolali záchranárov, ktorí ho následne previezli do nemocnice na Antolskú ulicu. Tak našťastie sa tento prípad skončil šťastne, ale ja si spomínam, že taký podobný sa udel aj pred rokom. Áno tiež, tuším, to bolo ale v auguste, a teda tiež počas leta sa naši petržalskí policajti zaoberali prípadom chlapca, ktorý sa taktiež nachádzal vo vodách Dunaja a navyše bol aj mentálne postihnutý. Chlapca prúd našťastie nestihol vziať alebo teda stiahnuť a to vďaka pohotovej reakcii ako obyvateľov, tak aj našich, ktorí nás teda na ňoho upozornili, ale aj teda aj našich kolegov, ktorí tam naozaj prišli do niekoľkých minút. No a preto by som chcela aj ľudí poprosiť, aby v prípade, ak uvidia podobnú situáciu, sa neváhali na nás bezodkladne obratiť prostredníctvom našej linky. Áno, máte pravdu, že bolo šťastie, že minulý rok ten chlapec aj muž vyviazli živý. No a veríme, že takýchto prípadov bude čo najmenej, alebo teda žiadne, aby si ľudia naozaj dávali veľký pozor. A vďaka samozrejme patrí aj tomu človeku, ktorý ohlásil a skontaktoval ich hneď pomoc. Áno, aj my sme vďační za takýchto všímavých ľudí. No a poďme ďalej. Nebol to jediný závažnejší prípad, ktorý ste riešili minulý týždeň. Pomoc museli poskytovať aj seniorke, ktorá zostala doslova uväznená vo vlastnom byte, sama bez akékoľvek pomoci. Tak toto je naozaj také veľmi strašidelné až doslova. Áno, v sobotu predpoludním bola naša hliadka z útvaru zásahovej jednotky a kinológie vyslaná na Jedlikovú ulicu v Starom meste. Kontaktoval nás totiž znepokojený obyvateľ jedného z tamojších bytov. Uviedol, že on sám sa aktuálne nachádza hospitalizovaný v nemocnici a už určitý čas sa nevie dovolať jeho partnerke, ktorá teda sa má nachádzať v byte na tejto ulici. Seniorka bola navyše podľa jeho slov silnou diabetičkou a teda mal strach o to, či sa s ňou náhodou niečo nestalo. Naši mestskí policajti preto bezodkladne smerovali na toto miesto na klopanie hliadky, ale aj susedov, ktorí sa o to pokúšali, predtým nikto nereagoval v byte. Našťastie sa podarilo našim policajtom získať kľúče od bytu od samotného oznamovateľa a teda dostali sa dovnútra a to už aj za prítomnosti správkyne tohto bytového domu a rovnako aj kolegov zo štátnej policie. Našli tam približne 70-ročnú seniorku, ktorá sedela naozaj veľmi vyslabnutá na posteli. Bola síce privedomí, ale teda nedokázala s policajtmi vôbec komunikovať. Po tej zdravotnej stránke vôbec nevyzerala dobre. Nevládala sa hýbať a zároveň sa aj celá triasla. Takže okamžite sme jej poskytli, ako aj v predchádzajúcom prípade, prvú pomoc a privolali na miesto posadku rýchlej zdravotnej pomoci, ktorá ju následne previezla na vyšetrenie do nemocnice. No a policajti následne byt aj za prítomnosti, teda správky tohto bytového domu uzamkli a vrátili kľúče jej druhovi. Tak našťastie, toto bol prípad so šťastným koncom, z happy endom. Kto vie, ako by sa to skončilo, keby ten pán, ktorý bol hospitalizovaný, nekontaktoval vás a neprišli ste tam včas, pretože nasledujúce, aj o tom sa budeme v nasledujúcich chvíľach baviť, nasledujúce dni veštia veľmi vysoké teploty a horúčavy. Takže ak by náhodou pani zostala sama bez pomoci, kto je, ak by sa to skončilo? Áno, áno, opäť sme radi, že nás na to pán upozornil. On mal, podľa našej, čo nám skonštatovala naša hliadka, mal veľký stráhoňu. tak predsa len je to jej partner, takže, takže, sme radi, že nás na ňu upozornil a sme radi, že to dobre dopadlo. No a ako som teda naznačil, nasledujúce dni budú horúce a preto ste aj vy teda na sociálnych ťah už začali upozorňovať ľudí na blížiace sa dní. Mnohí sa samozrejme tešia, pretože sa budú môcť okúpať alebo, alebo opaľovať, ale naozaj si treba dávať pozor. A teraz skúste dať našim divákom nejaké rady, čo by mali robiť a čomu sa majú vyvarovať. Nie sme síce zdravotníci ani lekári, ale teda každé leto sa stretávame s prípadmi, kedy ľudia skolabujú a to v dôsledku extrémnych horúčav. A preto sme sa, ako ste vypovedali, rozhodli ľudí upozorniť na to, že opäť príde ďalšia vlna horúčav a dať im zo pár ráda odporúčaní, ako sa správať v takéto dni, čo nepodceniť a, a teda, aby, aby sme takýmto prípadom predišli. Preto sme zhrnuli niekoľko všeobecných rád. Ja spomeniem naozaj len niektoré. Najdôležitejšie je piť počas dňa veľa vody, to je také, takéto základné pravidlo. Dospelému človeku je odporúčané napiť sa minimálne 3 litrov vody, ideálne nesladenej, vyhnúť sa, pokiaľ je to možné, alkoholu, taktiež tiež nepiť vo veľkých množstvách kávu. A teda pokiaľ sa ľudia budú pohybovať mimo domu, tak je ideálne mať pri sebe napríklad flašku s vodou, aby sa kedykoľvek mohli napiť. Ďalej veľmi dôležitým bodom je aj strava. Treba sa stravovať ľahšie, nie jesť žiadne ťažké jedlá. Ideálne uprednostniť veľa zeleniny, najmä tej, ktorá obsahuje vodu, napríklad úhorky alebo melóny. Taktiež v extrémnych horúčavách je prirodzené, prirodzené nosiť ľahšie odevy, teda nejaké vzdušnejšie materiály a oblečenie svetlej farby, lebo teda čierna, ako všetci vieme, priťahuje slnko, takže ideálne teda svetlejšie farby voliť a nezabúdať samozrejme aj na pokrievku hlavy. Pokiaľ to nie je nevyhnutné, tak odporúčam ľuďom nevychádzať, keď sú tie horúčavy najväčšie, to znamená v čase od 11. do 15. hodiny. No a častým dôvodom kolapsu z tepla je napríklad aj dlhodobejšia prítomnosť v priestoroch, ktoré sú prehriaté. Takže vetrať sa odporúča iba ráno, alebo teda skoro ráno, kým ešte nie je také teplo, alebo teda naozaj neskoro večer, počas dňa nie. No a taká posledná rada, Keďže v dnešnej dobe má už e, takmer každý alebo väčšina ľudí e, klimatizáciu, tak je vhodné nejakým spôsobom to regulovať tak, aby neboli veľké teplotné rozdiely medzi vonkajším prostredím a klimatizovaným interiérom. Tak to boli rady ako predísť kolapsu. A teraz si ešte povedzme niečo o prvej pomoci veľmi stručne. Keď niekomu teda už príde zle, čo máme v takom prípade robiť? Tak ideálne je najprv tohto, nazviem ho postihnutého, pre, preniesť alebo presnúť z toho slnka do najbližšieho tie taktiež ho uložiť do polohy do takého polosedu, prípadne teda do polohy ležmo s podopretou hlavou. E, treba e, takéhoto človeka okamžite nejakým spôsobom ochladiť. E, ľudia môžu použiť napríklad e, vlážnu vodu, alebo teda ho nejakým spôsobom ovievať. Vylúčené tiež nie je napríklad dať e, vrecko s hľadom do úteráka, zabaliť ho teda do úteráku a prikladať ho veľmi opatrne na či už krk alebo podpazušie. E, čiže určite nie nejak veľmi studenou vodou ho v rýchlosti ob aby teda e, nemal z toho šok, no a teda e, ďalej po, poskytnúť e, postihnutému aj po malých dávkach vlážnu vodu, najlepšie nesladenú. No a v prípade, ak teda toto nezaberie, tak vyhľadať lekárskú pomoc a ak takýto človek upadne napríklad do bezvedomia, tak okamžite kontaktovať rýchlu zdravotnú pomoc. Ja vám ďakujem veľmi pekne za cené rady. Verím, že si ľudia vaše rady a odporúčania vezmú k srdcu a teším sa zase na stretnutie opäť o týždeň. Ďakujem ja veľmi pekne, že som tu mohla byť. Aj dnes nás v štúdiu navštívila hovorkyňa Mestskej policie Bratislava Barbara Krajčovičová.